Kotlovcov podporujem preto a som vstúpil do nej kvôli mojej dcerke a kvôli všetkým deťom, lebo cítim ten nezáujem štátu, keď otec kvázi chce sa starať a nemôže. Je to veľmi taký stav marazmu na Slovensku a chcem to zmeniť spolu s ďalšími otcami na Slovensku. Čo pre teba znamená tvoje dieťa? Všetko, celý svet.